Liptovskom Mikuláši rokom umenia. Preto aj informačné centrum mesta pripravilo novú prehliadkovú trasu s názvom Mikulášski umelci. Je spomínkou a zároveň poctou výnimočným osobnostiam, ktorých dielo prerástlo nielen hranice Liptovského Mikuláša, Liptova a Slovenska, ale získalo uznanie a obdiv aj v zahraničí. Za všetkých môžeme spomenúť maliarov Petra Michala Bohúňa, Kolomana Sokola, Ester Martinčekovú Šimerovú, umeleckého fotografa Martina Martinčeka, sochára Alfonza Gromu, hudobného skladateľa Jana Luboslava Belu, či zakladateľa Slovenského ochotníckeho divadla Gašpara Pataky Potockého. Naši sprievodcovia vám formou pútavých príbehov vyrozprávajú ich životné osudy a dielo, zavedú vás do Liptovskej galérie Petra Michala Bohúňa, ale rozpovedia aj mnohé zaujímavosti. Dozviete sa napríklad, ktorý sochár sa vybral do Ríma odkopírovať Michelangelovú sochu v kroji, alebo koho veštica varovala pred bielou farbou. Odpovede na všetky tieto otázky zistíte počas bezplatných prehliadok, ktoré sa budú konať v júli a v auguste, vždy v piatok o 16. hodine. Srdečne pozývame. No tak, tento rok očakávate hodnú účasť? Predpokladáme, že príde hodne účastníkov, tak ako to bolo aj po minulé roky. A mohli by ste nám aj povedať tému na budúci rok? Či... Zatiaľ tému na budúci rok nemáme stanovenú. Snažíme sa vždy vychádzať z tých určitých súvislostí. Napríklad minulý rok to bola téma Janošík, 300 rokov legendy, teda bol projekt Janošík 300 rokov legendy a my sme podľa toho pripravili tému Janošíková cesta. Naše múzeum v rámci pôsobnosti mesta Liptovský Mikuláš, aj keď je pod zriaďovateľskou pôsobnosťou Žilinského samosprávneho kraju, samozrejme sa zapája do aktivít mesta. Príkladom môže byť napríklad veľmi dôležitá vlaňajšia spolupráca pri oslavách 300. výročia popravy Janošíka, kedy sme odohrali im taký formát malého predstavenia na dvore múzea Liptovskom Mikuláši v Čiernom Orli a presunuli sme sa na námestie, kde sa odohral akt popravy. To isté sme potom v menšej forme, hlavne pre deti, ako edukačnou formou predviedli v júni minulého roka. Sústavne sa zapájame do aktivít mesta a aktivitami, ktoré vytvárajú pracovníci naši, to sú tvorivé dielne alebo nejaké prednáškové činnosti. Múzeum v rámci svojich expozícií stále, ktorá je história expozície poľovníctva a rybárstva v Liptove, využíva aj výstavnú sálu, v ktorej má periodické výstavy, hlavne s tematikou, ktoré sa viažú na Liptovský Mikuláš, prípadne s predstavovaním niektorého súboru zbierok, ktoré má vo svojich zbierkach. Tak ako teraz tu práve vidíme, predstavenie predmetov z národopisnej oblasti, kde je spracovanie vlastne lanových vlákien a kúdelná izba.